Ahojte, dnes som sa vybral do prírody, aby som si našiel trochu mastného dreva. To je v podstate drevo nasiaknuté živicou a ideálne je, keď ho hľadáte niekde v borovicových lesoch. Ako vzniká vlastne mastné drevo? Vzniká tak, že v prípade, že napríklad vietor zlomí konár na strome, tak strom sa snaží tú ranu vlastne zaceliť tým spôsobom, že tam naženie živicu a tú ranu zacelí. No a tak vlastne vznikne mastné drevo. Dá sa nájsť na rôznych miestach. Ideálne je na zlomených konároch. Občas sa dá nájsť aj celý rozpadnutý kmeň, spráchnivený, ale vo vnútri je silné živicové jadro. Takže aj to je ďalší zdroj, ako nájsť mastné drevo. No a podľa toho, ako je to drevo už pri pílení tvrdé, viete, že či obsahuje tú živicu alebo nie. Už aj keď ten konár pílite, tak je cítiť silná vôňa živice. To je ďalší znak, že ste našli správne miesto. No a tu už máme to, čo som spomínal, je tu v podstate nejaký odlomený konár. A niektoré časti sú úplne mäkké, ale iné sú zase tvrdé. Tak skúsime sa na to pozrieť. No, toto je úplne presmolené, úplne tmavé. Aj tento je výborný. Plné živice tiež. No tu už môžete vlastne vidieť, aké je to drevo plné živice. Je krásne tmavé, to znamená, že obsahuje veľa živice a keď ho aj ovoniate, tak vonia krásne. No a tu už máme vlastne ďalší padnutý strom a vidieť tu tento konár. Myslím si, že bude tiež plný živice, pretože keď po ňom pobúchate, tak má taký fakt tvrdý zvuk, ako keby ste búchali po skale. Je tam rozdiel vo zvuku. No, skúsime ho teda odrezať. Táto bledá časť, to je suché drevo a táto tmavá časť je drevo napité živicou. Tu už je výsledok polhodinovej prechádzky lesom. Vidíte, koľko mastného dreva sme našli. Najmä tieto kúsky sú perfektne presmolené. Čiže teraz si vlastne očistíme tie kúsky a to, čo je menej presmolené, vyhodíme a necháme len to najlepšie. No a tu už môžete vidieť drevo, keď je očistené. Vidíte, aké je to nasiaknuté tou živicou. No môžeme si skúsiť niečo aj škrabnúť. A založíme nejaký oheň. Je to veľmi
veľmi pekne. Môžeme skúsiť aj nejaké druhé. Ako vidíte, každé jedno drevo, ktoré som škrabal, má inú farbu. Tu som si naškrabal drobné hoblinky. Tu mám hrubšie kúsky, potom drobné konáriky a už samotné drevo. Tak oheň sa nakoniec podarilo urobiť aj napriek tomu, že drevo je mokré, pretože všade je sneh
ale stačilo použiť trochu mastného dreva, kresadlo a oheň horí. Dnes som sa rozhodol, že nejdem nič variť. Urobím si len obyčajný lesný čaj z ihličia. Zobral som si jeden kúsok mastného dreva a robím si do neho takto dieru, aby som mohol cez neho prevliecť parakord a zakvačiť si ho potom niekde na batoh. No a tak budete mať vlastne vždycky za sebou kvalitný materiál na podpal. Diera je hotová. Už len stačí prevliecť lanko. No a môžete mať takto mastné drevo vždy so sebou. Čaj nám už varí. Môžeme ho odstaviť. Čaj som takto zabalil do snehu, aby rýchlejšie vychladol. Čaj má vďaka tomu ihliču aj veľmi peknú farbu.